V stredu 8. novembra sa začali divadelné dni Tomáša Hriešika Máška v organizácii divadla VHV Scény, pôsobiaceho pri Kovačickom dome kultúry. Tradičné divadelné podujatie sa začalo detským divadelným predstavením Komšinica Júca i Romeo. Máškové dni pokračovali aj v piatok 10. novembra, kedy sa kovačickému publiku predstavil Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka a Slovenské divadlo VHV Stará Pazova s divadelným predstavením Kováči, autora Miloša Nikoliča a v réžii Alexandra Baku. Dnešné podujatie je vlastne divadelné predstavenie Kováči, ktoré nám prichádza zo Starej Pazovy. A je to druhé už divadelné predstavenie, ktoré je zaradené do tohtoročných Máškových dní. Najväčší význam je vlastne šírenia tej slovenskej reči, znamená našej kultúre a taktiež aj znamená, že by sa ľudia zapájali, znamená do tej umeleckej činnosti. Znamená cez to herectvo alebo už znamená divadlo, ľudia vedia rozvíjať tie svoje pocity a tak ďalej. Znamená, vedia to zo seba, učia sa výslovnosti, spracujú sa rôzne texty ako domácich slovenských autorov, tak aj zahraničných. Znamená, sú tu, znamená, musia si prečítať texty, aj zoznámiť sa, znamená, s tou osobnosťou, ktorú hrajú, alebo tak. Tak myslím si, že to má význam. Viac o divadelnom predstavení Kováči hovorí režisér Alexander Bako. Premiéru sme mali 2. februára na 120 rokov Slovenského divadla v Starej Pazove, divadla VHV. Malo svoj dobrý úspech tohto roku na celoštátnych súťažiach. Boli sme víťazi Sriemského zóne, boli sme víťazi Vojvodinskej prehliadky a boli sme druhí v Srbsku na republikovej súťaži. Teraz sme tiež spolu s Bačským Petrovcom vyhrali aj divadelný Vavrín a hosťovali už 20, aj toto je druhé predstavenie bude. Takže poviem, to je tak skrátka tie nejaké informácie o samom predstavení. A keď ide o samú predlohu, o to, čo budete môcť pozrieť si aj dnes Kovačici, vlastne to je text Miloša Nikoliča, ktorý som ja trošku, poviem, dorobil, vlastne dopísal som ešte jednu postavu do toho textu so súhlasom normálne aj nášho kamaráta Nikoliča, ktorý sa bol aj pozrieť na premiére toto predstavenie a bol nadšený so samým predstavením, aj s tým, čo som aj ja spravil aj ako režisér, ale aj tie dramaturgické poznámky, ktoré som si ja dal do tohto, bol veľmi spokojný. Takže to je zhruba o tom, dobrá herecká ekipa, Janko Šarkez, Igor Piskla, Zdenko Kožík, Marina Baková a ja mám tiež jednu epizódnu malú postavu v tomto predstavení, je celá herecká ekipa. My ju hrávame na malej scéne, všade na festivaloch, aj keď hrávame aj na veľkej, tam, kde nie je možné hrať na malej. A potom tiež musím povedať, že hrávame ju vždy po slovensky, aj keď hosťujeme, aj boli sme vo Veľkej Pláne, Malom Crniči, teraz máme ísť do Požarevca, aj v prostredie, kde nerozumejú jazyk, ale myslím, že celá rozprávka sa dá vyčítať z toho, aj že sa môže rozumieť aspoň tá idea celého predstavenia. Divadelné dni Tomáša Hriešika Máška sa organizujú od roku 1994 na počesť vynikajúceho herca, organizátora kultúrnych aktivít z Kovačice, Tomáša Hriešika Máška. Tohto roku podujatie potrvá do sobote 18. novembra.